Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás 9. level v svete Jalal v Kidgarte. A názov toho levelu je Známy nepriateľ. Použij svoju prvú premennú na dosiahnutie víťazstva. Ciele, hrdina musí prežiť a musí zabiť troch ogrov. Premennú deklarujeme v JavaScripte nasledovne. Pred menom premennej použijeme kľúčové slovo var. To je odlišnosť od Pythonu, kde toto kľúčové slovo var nepoužívame. Keď použijeme úvodzovky, tak vytvárame reťazec. Ak nepoužijeme úvodzovky, ako je to tu, tak sa odkazujeme na premennú. Premennú používame ako menovku. Máme tu vytvorenú na riadku 3 premennú nepriateľ 1, do ktorej si uložíme nepriateľa menom krat. Na riadku 7 a 8 na neho dvakrát zaútočíme. My máme dobrý meč, ktorý stačí útok iba raz. Potom si vytvoríme premennú nepriateľ 2, do ktorej si uložíme Gerta. Tu na neho zaútočíme. No a ešte potrebujeme zaútočiť na nepriateľa číslo 3, meno ktorého máme uložené v premennej nepriateľ 3. Takže hrdina, zaútoč na nepriateľa s číslom 3. Objekt, metóda. Objekt a metóda sú oddelené bodkou a v zátvorke máme argument, ktorým je premenná, v ktorej je uložené meno nepriateľa. Pustiť. Hotovo. Priateľov si drž blízko seba, nepriateľov ešte bližšie. Predplatitelia môžu získať v tomto leveli pumu.